Fráza dopredu môžeš, dozadu musíš je v hokeji všeobecne známa. Dnes vám predstavíme dvojicu trénerov Dukly, ktorá bude mať na starosti defenzívne činnosti hry. Peter Friau bude aj v nasledujúcej sezóne pôsobiť ako asistent trénera a zároveň si pod svoje krídla zoberie obrancov. Peter Kosa zostáva trénerom brankárov. Pre oboch trénerov a bývalých hokejistov je Dukla srdcová záležitosť a na ničím iným ako zotrvaním v klube neuvažovali. Ja si myslím, že je to vidieť, že si rozumieme. Samozrejme, tomu patria nejaké tie podpichovačky a to len tak nejak umocňuje tú atmosféru, ktorú v realizačnom týme máme. A to by sme chceli aj v budúcej sezóne, aby to bol celý tým, realizačný tým hráči, aby sme proste boli na jednej vlne a aby tá chémia fungovala. Chceme mať Trenčan, tak sme radi, že tá spolupráca môže aj s vedením pokračovať a veríme, že tá sezóna prebehne možno ešte lepšie nejaké nálade, ako skončila teraz. Podobne ako Jan Pardavi, aj Peter Kosa bude pôsobiť pri reprezentácii počas svetového šampionátu. Verí, že skúsenosti z medzinárodného turnaja prenesie aj do trenčianskej kabíny. Každá sezóna nás niečím obohatí, naberáme nové skúsenosti a teraz takisto som dostal pozvánku do národného tímu, takže dúfam, že aj nasledujúce majstrovstvá sveta nám pomôžu v nejakých nových poznatkoch a takisto, ktoré môžem potom preniesť sem do klubového hokeja. Peter Friau pôjde do svojej tretej sezóny v pozícii asistenta trénera. Chcel by sa teda po metodickej stránke aj naďalej rozvíjať. Peter Kosa popri fyzickej príprave brankárov má častokrát na starosti aj ich mentálne nastavenie. Je tam veľa vecí, kde ja by som sa mohol a dúfam, že sa aj budem rozvíjať. A moja úloha je samozrejme mať nejak pod palcom obranu plus mladých chalanov, s ktorými dúfam, že budeme spolupracovať alebo pracovať tak ako v minulej sezóne. A máme tu pracovitých chalanov, takže ja si myslím, že to pôjde dobre. A samozrejme ako tým chceme mať konsolidované výkony celú sezónu, byť nepríjemný v každom zápase a v každom zápase, či v základnej časti alebo v play-off, mať šancu vyhrať konkrétny zápas. Tak samozrejme, že človek, alebo tá moja funkcia spočíva v tom, aby ten golman jeden, druhý, tretí bol čo najlepšie pripravený do zápasu. Takisto nejaký pre-scout supera a analýza po zápasoch. Ale mojou úlohou ako trénera brankárov je pripraviť chlapcov, verencov na to, aby podali čo najlepší výkon v zápase. Samozrejme, ten vzťah vždycky sa snažil nejakým spôsobom vytvoriť taký, aby fungovalo len nie je to profesionálne, ale aj to osobné. Takže samozrejme na druhej strane to treba aj oddeliť a tie city niekedy dať bokom a všetko ide pre úspech týmu, ktorý je prvoradý a či to bude prvý zápas základnej časti alebo posledný zápas play-off, vždy sa budem snažiť stať za tým golmanom, ale na druhej strane treba byť otvorený a povedať veci na pravú mieru.